Nevymýšľate znamená čo? My sme sem neprišli vymýšľať. Čo to je za výraz, prosím vás? Ako, ja neviem. Za čo sme sem prišli? Toto je človek, ktorý má slúžiť občanom a on nepozná ani paragrafy. Ja mám SBS, ja chcem ísť mestskej polícii. Vyzývame pánov policajtov, aby si preverili zákon o petičnom práve. Vy nevymýšľajte sa, hovorí malým deckám. A nie dospelým ľuďom. Policajti majú slúžiť ľuďom, nie proti nim. Máme ho tu aj vytlačený, takže nejaký pán hovorca môže prísť za nami a kľudne si ho môže pozrieť. Samozrejme, že nikto nenosí zákony v hlave stále. Aj keď pán policajt, keď je taký rozumný, by to mal. A nakoľko je Mikuláša, tak musíme si slúbiť, že zachováme kľud. My sme sem prišli slušne vyjadriť našu nespokojnosť, maximálne slušne. Ja som sem takisto neprišla nikoho provokovať. Takže aby ste nebavili, že si vymýšľame, dovolím si prečítať zákon číslo 85 roku 1990 zbierky z 27. marca 1990, tzv. zákon o petičnom práve. Paragraf 1. Každý má právo sám alebo spoločne s inými obracať sa vo veciach verejného alebo iného spoločného záujmu na štátne orgány a orgány územnej samosprávy, ďalej len orgán verejnej správy so žiadosťami, návrhmi a sťažnosťami, ďalej len petícia. Petíciou sa nesmie zasahovať do nezávislosti